Nie sú to len viditeľné sily prírody alebo náš nezmerateľný vesmír, čo odhaľuje Božiu moc. Ukazuje sa, že v každej hmote je prítomná obrovská energia, dokonca aj v nepatrnom atóme. Preskúmajme ešte jeden príklad nekonečnej stvoriteľovej moci. V minulom storočí vedci objavili, že v každej hmote sa skrýva obrovská energia. Dnes dobre známa rovnica E rovná sa MC na druhú udáva, že vnútorná energia akejkoľvek hmoty sa rovná jej hmotnosti vynásobenej druhou mocninou rýchlosti svetla. Jedným z veľkých objavov 20. storočia bol objav malej rovnice E rovná sa MC na druhú. Táto rovnica v skutočnosti vyjadruje, že energia má hmotnosť. Nie, že ju možno zameniť za hmotnosť, ale že energia má svoju hmotnosť. Keby sme ju mohli položiť na váhu, nejakú hodnotu by sme namerali. To platí dokonca aj pre svetlo. Aj ono má svoju váhu. V minulom storočí vedci skúmali koncept nukleárnej energie. Obsahuje vzorec E sa rovná MC na druhu, ktorým sa preslávil Albert Einstein. M predstavuje hmotnosť alebo hmotu, a C je rýchlosť svetla. Tento výraz hovorí, že hmotu alebo hmotnosť možno úplne previesť na energiu. Vezmete hmotu, necháte ju prejsť zmenou a vznikne z toho svetlo, zvuk, sila, teda energia. Keby sme mohli vziať kúsok hmoty a spútať jej energiu, dokázali by sme robiť naozaj neuveriteľné veci. V rovnici E rovná sa MC na druhu je C rýchlosť svetla, ktorá je samozrejme pomerne vysoká. Potom C na druhu je veľmi, veľmi vysoká rýchlosť svetla. To znamená, že dokonca aj najnepatrnejšie množstvo hmoty má v sebe obrovské množstvo energie. Aby sme docenili obrovskú energiu ukrytú v hmote, uvážme, že nukleárne reaktory premieňajú na energiu len nepatrný zlomok celkovej hmoty svojho paliva. Ak by sme však boli schopní premeniť na energiu všetku hmotu, výsledok by bol enormný. Napríklad, keby hmota stromu priemernej veľkosti mohla byť premenená na energiu, získaná energia by predstavovala 45 biliónov kilowatthodín elektrickej energie za rok. Ak by teda bola hmota jediného stromu premenená na energiu a táto energia by bola spútaná, zásobilo by to celé Spojené štáty elektrickou energiou na viac než 10 rokov. Alebo keď to znázorníme inak, vnútorná energia obsiahnutá v jednom zrnku soli by poháňala jednu celú domácnosť počas mnohých mesiacov. Hoci sa toho vedci musia ešte veľa dozvedieť o energii, hmote a o tom, čo ju drží spolu, objavili, že energia ukrytá v hmote je nepochopiteľne obrovská. Biblia vysvetľuje, že je to samotný Hospodin, ktorý udržuje všetky veci slovom svojej moci. To sa týka každého atómu, každej bunky, každej hviezdy a celého vesmíru. Nemožno poprieť, že všemohúci Boh stvoril vesmír s takmer neobmedzenou energiou. Musel tu byť niekto. Nie niečo, pretože veci starnú a rozpadajú sa, čo je druhý termodynamický zákon. Musel tu byť niekto, kto nemá počiatok ani koniec, kto mal moc a poznanie, múdrosť a nekonečnú inteligenciu, aby toto všetko zostavil. Počnúc atómom s jeho usporiadaním až po vesmír. Keď pozorujeme toľko príkladov Božej moci, malo by to v našich srdciach vzbudiť pocit úcty a bázne. Podľa Biblie je bázeň pred Hospodinom počiatkom múdrosti. Bázeň pred Hospodinom znamená nenávidieť zlo. Bázeň pred Hospodinom vedie k životu. Správna reakcia na Božiu autoritu je teda úcta k nemu a hľadanie jeho milosti a odpustenie hriechov.